Čaute, ja som Peťo a som softwarový developer. Čaute, ja som Pavel a tiež som softwarový developer. Ahojte, vašou úlohou je dnes nakresliť kentaura. Dobre, ale... ja som Radlo, Peťo, možno neviem, čo to je. Neviem, čo to je, ale neviem, ako to vyzerá. To je koňo muž? Počkaj. Koňo muž, možno. Je to koňo muž? Pamätáte si svoje štartovné číslo vo firme? 14. Chceš to vyskúť do notebooku? Je asi 11, neviem. Asi menej. Ne? Menej. Ale... Je 4? Nie. Čakaj, ja som už 14. si bol. Vlado bol tretí. 2000 years later. Trošku idem asi mimo, ale som si typol, že 11. 11 asi. Ako sa iTera zmenila za ten čas? Že v začiatku to bolo veľmi, veľmi rodinné, ako naozaj tá atmosféra bola taká, že prišiel som do firmy a pozrel som sa s každým v podstate. A potom vlastne ako začali pribúdať tie ľudia, tak sa to menilo, ale v podstate nepovedal by som, že to menilo k horšiemu, len začali vznikať také, neviem, nejaké nové iniciatívy od ľudí, že začali sa častejšie chodiť na pivo, nejaké športové aktivity a také krúžky v podstate a to bolo také celkom milé, si myslím. Prečo má iTera rodinnú atmosféru? Je to asi preto, že si aj pri výberovom konaní dáme veľký pozor na to, aký ako človeka zoberieme. Vlastne aká je to osobnosť, akú má povahu, čiže neriešime len tie hardskillové veci, ale vlastne je to i softskillové, či to vlastne, či zapadne do tým. Robili ste na projektoch aj s norskými kolegami? Áno, skoro vlastne stále tam boli ľudia buď od zákazníka, s ktorými sa spolupracovali, alebo s našimi kolegami z norskej ITERY. Bolo treba prekonať nejaké kultúrne rozdiely? Určite bolo, ale nebolo to nejaké veľmi citeľné. Myslím, že ľudia, s ktorými sme sa stretli, teda Nóri alebo Ukrajinci, sú hodne kompatibilní s našou kultúrou, ale samozrejme sú tam nejaké také maličkosti, ktoré ťa vždy prekvapia. Veľmi dôležité bolo vlastne sa s nimi stretnúť a ísť na pivo a potom to už bolo podľa mňa super. Ako vám ide zatiaľ kreslenie? Ja by som chcel iný obrázok. Ja si myslím, že som spokojný, ale budem sa tam niečo dokresliť už. Aby som to nepokazil. Sa možno aj stále práve. Preškrtnime teraz. Nie. Čo pozitívne vidíš na kolegovi a šéfovi Pálovi? Toto je ďalšia otázka. 2 very boring minutes later. No ideš. Hľadám. Jeho nadšenie pre prácu, zapálenie a istým zmyslom aj zmysel pre humor. Ja by som chcel vyzdvihnúť ten zmysel pre humor, ktorý ja, ako čo na ňom ocenujem, je to, že napriek tomu, že nie všetci si myslia, že tie jeho veci sú vtipné, tak on v tom pokračuje, že taký zanietený. To je taký konzistentný v tom, toto je fajn. To je niečo fakt dobré, by sme mali povedať, aby nás nevyhodil. Čo nás nevyhodil? The next day. Ako sa vám spolupracuje? V našej firme, ako už bolo spomenuté, máme ľudí, ktorí vedia dobre komunikovať, čo je taký dobrý predpoklad pre úspech, keďže musíme aktívne komunikovať s klientom. Čiže Peťovi to pre nás celkom dobre ide. Všetko? Som vravel aj ďalšie, aj technické veci a tak. Dobrý človek, vtipný. Mne sa s Pálom robí veľmi dobre, keďže ho už poznám z predchádzajúcej firmy a on ma sem dotiahol, bez neho by som vlastne tu na ne sedel dneska. A cením si na Pálovi vlastne to, že je vtipný, asi skoro tak ako ja, že je šikovný a to je asi všetko. Čo znamená pre vás profesionál? Profesionál pre mňa znamená, že sa nebojí robiť chyby a že sa nebojí povedať neviem, alebo že nedá sa, alebo vie povedať nie. Je to dobré asi preto, lebo... Veľmi dobre. Prichádzam za...
zrážajúce sa mesto zaujímavé. Zvrážte. My sa nemá nič dokresľovať. Dobre, až sa bude iba tváriť, že kreslím. To je ako džín. Vychádzajú si z ryky. Dobre, nevadí. Už. Môžeš to zakruškovať? Už dokončí. Pre mňa profesionál, a hlavne v kontexte našich ľudí, je človek, ktorý aj napriek tomu, že máme projekty, ktoré sú rôzne kvality, ako ja poviem tak, že nie vždycky tie procesy napríklad sú nastavené správne, a profesionál je niekto, kto sa snaží tie procesy, ktoré u nás vo firme asi používame, preniesť na tie projekty, aby zlepšil kvalitu celkovo. To je vlastne tak profesionál, podľa mňa, i teda profesionál. Prečo majú vaši kentauri six-pack? Strašne cvičia. Asi tak. Videl si niekedy kentauri bez six-packu? Ako robia brúšaky? Na benči. Hej, robia brúšaky. To musia veľa zohynať, lebo sú veľmi vysoko. No, pochváľte sa, čo ste nakreslili. 3, 4, 5. To je dedina, v ktorej býva. Ktorú mám vriti. Nehovor tak. Nehovor tak? Nie na videu. Kto zvládol úlohu lepšie? Ja si myslím, môj že môj má ja väčší, no určite nie. Tvoj má ženské prsia. Ale ja som zvládol, Je to kentaurica? Myslím, že som lepšie zvládol to napojenie ľudského tela na koňa. Určite aj napojenie toho mesta na koňa si zvládol. Určite lepšie ako ja. Prečo tam je káva? Na stole? Ja, prečo tam je káva? To nebola otázka. Mne sa všetko páči asi na Pavlovom obrázku. Nemôže byť taký negatívny. Čo sa ti páči na mojom obrázku? Ja len by som sa chcel spýtať, že akým spôsobom sú upevnené tie šípy, čo mám vzadu? Pichnú to do chlupe. Tam, že je popru. Tough guy. Na ma nalepené šípy. Dobre, koniec? Ak sa ti teda páči, veľmi radi ti povieme, aké pozície pre teba máme. Stačí, ak nám napíšeš. Budeme sa tešiť. Itera Team.